Poviem, že ženy sú častokrát naozaj akčné a urobia tie veci, ktoré očakávajú od mužov aj vo vlastnej režii. To nie je rovnocenný partnerský vzťah a to nie je nič, o čom ste snívali, keď ste sa brali alebo zamilovali do seba. Mnohokrát sa stretávam s mužmi, ktorí hľadajú svoj priestor. Ja viem, dámy, že nás občas tak sledujete, čo sa v tom našom mužskom svete deje. Nejde o to stanoviť nejaký ideál muža, skôr nad ním premýšľať a nech tú vlastnú mužnosť chlapi objavia. Pozor na to, aby ste svoje deti nechránili príliš. Tak ako si myslím, že ženy potrebujú vedieť, že sú milované, bezpodmienečné, tak muž potrebuje uznanie. Milí naši poslucháči a diváci, srdečne vás pozdravujem aj dnes. V tejto chvíli prichádzame s takou novinkou, budeme sa volať Akční muži podcast, teda aj. A dnes vám prinesiem rozhovor s prvým mužom v týchto našich podcastoch. Volá sa Peter Podlesný, pozdravujem vás. Dobrý deň. Mám z toho trošku takú trému, že ako to celé vypáli, predsa len je to taká premiéra, ale veľmi sa na vás teším a určite nielen ja, lebo vy ste takou inšpiráciou nielen pre mužov, ale aj pre ženy. Predtým, než vás tak skôr bližšie predstavím, tak len poviem, že vy máte, alebo založili ste portál mužom.sk a možno tak na úvod sa chcem opýtať, že či vás ženy bombardujú nejakými sťažnosťami na mužov? Viete čo, je to zaujímavé. A teda za prvé ďakujem za pozvanie. Už mám trému aj ja, keď ste ma takto vytiahli von, ale my keď sme zakladali portál mužom.sk, tak teda on bol akože primárne pre mužov, ale počase sa začalo pripájať viac a viac žien. Teda ja viem, dámy, že nás občas tak sledujete, čo sa v tom našom mužskom svete deje. Občas dostávam aj maily alebo správy od žien, a ale len z malého percenta sú tam také nejaké sťažnosti. Skôr také otázky, že ako to riešiť. A ja zvyčajne odpovedám, že dámy nemôžu riešiť nič za svojich partnerov. Čiže tak ich tak troška sklamem. A potom sú ešte otázky, že či poznám niečo také, ako je náš projekt, ale pre ženy. No tak odporúčam Akčné ženy podcast a podobné projekty. Tak ďakujeme veľmi pekne. Myslíte si, že muži sa dnes cítia trošku menej cenní práve tým, že ženy prebrali niektoré ich úlohy v domácnosti alebo v živote celkovo? No, to je dobrá otázka, veľká téma aj pre mnoho mužov. Nemyslím si, že by to bolo, že sa muži nejak cítia, že menej cenní. Skôr mám pocit, že muži hľadajú svoje miesto, kde to je. Lebo ja, a možno sa budem opakovať pre tých z vás, ktorí ste ma už počúvali, ale keďže ženy v istej chvíli naozaj prebrali nové kompetencie a nové zručnosti a vybojovali si ten svoj vlastný priestor, čo je úplne skvelé, tak muži zrazu zistili, že OK, tak keď už nemusím byť primárne ja tým zabezpečovateľom rodiny, alebo že už je to tak 50-50, tak čo teraz bude moja úloha? Čiže mnohokrát sa stretávam s mužmi, ktorí hľadajú svoj priestor, čo je teda našou úlohou. Mm-hmm. Čiže čo by ste vy odporúčili možno takto ženám, že nechať tých mužov robiť si svoje a nekafrať im do ich veci? No, ja častokrát odporúčam spoluprácu, to je asi primárna vec, ale potom samozrejme, ak by sme hovorili zvlášť o mužoch, ja rád hovorím, že muži potrebujú svoj priestor a ak ženy, partnerky očakávajú, že muži budú mať isté, čo ja viem, povinnosti alebo budú mať isté zručnosti v tom partnerstve, tak im zákonite musia dať na ne priestor. Nám občas to trvá, chlapom, nechcem nás hádzať do jedného vreca, ale občas nám to trvá, kým sa chytíme tých kompetencií, ale vtedy od vás, dámy, potrebujeme spoluprácu v trpezlivosti, aby jednoducho, lebo viem, že ženy sú častokrát naozaj akčné a urobia tie veci, ktoré očakávajú od mužov aj vo vlastnej režii. Jednoducho preto, že sú nevyhnutné a žena má v sebe taký ten ochranársky pud, že predsa nenechá si spadnúť veci na hlavu, tak ich radšej urobí sama. No presne potom tak, lebo mnohé ženy sa sťažujú práve na to, že ale ja som to tomu môjmu hovorila už asi 50. krát v tomto roku, že treba to opraviť a ten jednoducho na to nikdy nemá čas, tak si to urobím sama. Alebo podľa mňa ženy sa pretransformovali do tej novej role mužskej tak trochu aj kvôli tomu, že práve dnes je taká doba, kedy
sa veľa vzťahov jednoducho rozpadáva. Už nemáme také tie tradičné manželstva, ktoré vydržia, neviem, 50-60 rokov. Jednoducho každý si chce život žiť šťastný. No a práve tam vznikajú tie veci, že teraz ženy často ostanú samé, možno aj s deťmi, a teraz si musia poradiť aj samé, hej? Či niečo opraviť, či zarobiť, jednoducho kopec ostatných záležitostí, ktoré vtedy robil ten muž. Takže už sme sa tak ako keby tak pretransformovali do takej tej mužskej role a teraz tí muži len tak pozerajú a že a to čo? Čo sa to deje vlastne okolo mňa, hej? Ale mne to príde tak trochu, lebo je to fakt, ako teraz ste opísali veci tak, ako sú, a to sa mi páči, ale na druhej strane si myslím, že je to pre mňa osobne tak trocha smutné, že teda jednoducho nie je nikomu dobre samému na svete, že sme stvorení ako bytosti spoločenské a vzťahové a partnerské a tak ďalej, takže povedzme si, že to, že nejaká žena ostane sama s deťmi, alebo teda muž ostane sám s deťmi, že nie je nikdy ideálny stav. Že ten partner tam vždy má byť. A samozrejme, keďže hovoríme o nejakej o rovnoprávnosti a tak ďalej, ak si dvaja vo vzťahu akokoľvek nastavia rozdelenie tých kompetencií a zodpovedností, je to úplne v poriadku. Ale ak žena očakáva, že muž bude plniť istú rolu v tom manželstve alebo partnerstve, musí mu dať na to priestor aj na 50. krát. Hej, ja vrátim sa k tomu, že v tom manželskom sľube, ktorý je taký len ako častokrát povedaný v tom strese a tréme, že my si ho tak nejak nepamätáme a nevšímame, je napísané, že aj v dobrom, aj zlom. A pre mňa v tom zlom znamená, že aj keby nám mala strecha padnúť na hlavu, tak aj vtedy budem čakať, že teda iste. Nehovorím, že partneri majú zotrvať v nejakom deštruktívnom vzťahu, to nie, ale istá miera nakopnutia pre toho muža je potrebná. Jednoducho nie je možné, tým našim magazínom Mužom.sk bojujem proti tomu, že nie je možné taký stav, že muž sa vráti domov a zavrie sa do nejakej časovej kapsuly na gauči, že má pocit, že on má právo odpočívať, hej, alebo že má právo na svoj priestor. Čiže snažíme sa nakopnúť mužov k tomu, aby našli tú svoju vnútornú energiu, taký drive k tomu, čo treba urobiť. Aj k tomu, čo slúbili pred 5 rokmi, že dokončia v kúpeľni. Mhm. No ja som aj vychválila, kde si váš podcast, lebo vy máte tiež podcast s rovnomenným názvom Mužom.sk, že vy prinavraciete v dnešnej dobe tú mužskosť do sveta. Prečo ste sa vôbec rozhodli založiť tento portál a o čo vám vlastne ide? No je to už nejakých 7 rokov, čo prišlo vlastne taká nejaká moja vlastná myšlienka k tomu začať pátrať po tom, čo to pre mňa znamená byť mužom v 21. storočí a hľadať také nepopulárne veci, ako sú cnosti a také tie veľké témy. A začal som jednoducho písať len zo svojej vlastnej potreby a zistil som, že s tým rezonuje nejaká istá skupina mužov, ktorí sa začali pridávať, respektíve čítať, reagovali na to, že je to niečo, čo nad čím sami premyšľajú, alebo čo by sami potrebovali v živote. A z tej malej jednej, povedzme, že snehovej vločky, z tej jednej kvapky vlastne vznikla, nejak sa to nabalilo na takú veľkú snehovú guľu. Teda dnes nás sledujú stovky, tisíce ľudí, mužov, aj žien v menšom počte a nakoniec vlastne do radu prišiel aj podcast. No a ten podcast funguje už nejaké 3 roky, máme tam nejakých práve v tejto chvíli 169 nediel v rade, a máme tam rôzne formáty. V zásade ide len o to priviesť mužov k premyšľaniu. Mne ani tak nejde o to stanoviť nejaký ideál muža, skôr nad ním premyšľať a nech tú vlastnú mužnosť chlapi objavia. A teda hádžem tam nejaké tézy o tom, čo si myslím ja a na čo som prišiel ja spolu s nejakými ďalšími chlapmi, ale samozrejme tá konečná odpoveď je na každom chlapovi, ktorý nás počúva a sleduje. Určite vy ste veľkou inšpiráciou nielen pre mužov, ale aj pre ženy. Ako tí muži možno reagujú na tie vaše rady alebo na to, čo vy vlastne zdieľate tým ľuďom? Ďakujem za kompliment znova. Nevidím to tak nejak zásadne, že by som ja bol nejakou inšpiráciou, ale som rád, ak sa to deje, ak niekoho tie moje myšlienky posunú. Ja rád premyšľam nad tým, že som spolu s niektorými ľuďmi na ceste. Tie moje myšlienky sa dajú interpretovať aj nesprávne a občas sme obviňovaní z všeličoho možného, čo nie je našou ideou, ale keď sa k nám dostanú muži, tak prvá výhrada je častokrát, že teda im ideme stanoviť, aký majú byť, čo tiež nie je celkom pravda. A tie reakcie mužov sú rôzne. Keď sa ku mne niekto dostane
na niečo také, čo sa veľmi honosne nazýva, že mentoring, že by sa chcel poradiť, že ako má veci robiť v živote. A ja odpovedám veľmi jednoducho a pragmaticky. Veľa chlapov odpadne po ceste. Jednoducho, keď sa ma niekto pýta, že ako má byť disciplinovaný a ja mu poviem, že je to vec vôle a charakteru, tak už sa niekedy neozve znova, lebo som mu nedal 10 krokov ako. Ale ja vidím veľmi veci jednoducho a naozaj celý ten náš magazín ide po charaktere a po tých takých, po disciplíne. To je asi také červené línie v tom, čo robíme. Sú muži, ktorým povedzme, a teraz naozaj s veľkou pokorou hovorím, že niektoré z tých myšlienok zachránili život, aj také príbehy som počul. Sú muži, ktorým to zapadne ako puzzle do skladačky, ale je isté aj skupina mužov, ktorí sa s tým nestotožnia a aj za takých som rád, lebo minimálne vedia, že ktorým smerom nechcú ísť, tak hľadajú niečo iné. Čiže chodia sa za vami muži radiť o svojom živote? Občas áno, aj keď ja si nepripadám ako niekto, kto by to mal robiť. V rozhovoroch, v podcastoch som natrafil na o mnoho skúsenejších, múdrejších mužov, ktorých naozaj stojí za to počúvať. Ale občas sa to stane. Napríklad pred týždňom sme mali práve taký víkend pre takých našich fanúšikov alebo mužov, ktorí nejak súzvučia s tými myšlienkami. Zišlo sa tam 20 chlapov, s ktorými sme mohli premyšľať o tom, čo to znamená prežiť vo vzťahoch s deťmi, kolegami, manželkami, čo to znamená prežiť vo vzťahu k sebe samému. A tak sme strávili 3 dni naozaj v hlbokých rozhovoroch a popri otužovaní a tréningoch a zašli sme popravde aj večer na pivo. Ale medzi tým sme zdieľali aj to, kto čo žije a kto ako si nevie poradiť. A posledný deň sme odchádzali s tým, že napríklad pri práci na sebe je jedna z podstatných vecí vedieť sa vrátiť s tým, čo som o sebe zistil, k tým, ktorých milujem, pre ktorých tu som, tak, aby to malo pre nich význam. No toto je úplne úžasné, že vy sa takto stretávate s tými mužmi, máte rôzne také výletíky, na ktorých sa rozprávate o vzťahoch. A inak to je zvláštne, lebo moje skúsenosti sú také, že muži sa veľmi teda o svojich cítoch a o vzťahoch nechcú baviť. Že skôr to rozoberajú tak ženy medzi sebou, ale tí muži sú tak ticho a nejak to tak akože mávnu vždycky tou rukou a že nejak to ide ten život. Takže je to zaujímavé, že sa nejakí muži prihlásia a že sa chcú ako keby vyrozprávať a baviť práve o týchto záležitostiach súkromných. No, nie každý je na tom rovnako, ale minimálne muži chcú počuť. A my, no je to zvláštne, lebo keď sa stretávam s mužmi, a teraz minulý víkend bol naozaj o hĺbke, že sme išli naozaj niekedy až na koreň vecí, kedy sme sa bavili o veľmi hlbokých intimných veciach, ale viete, keď sa chlapi stretnú, niekde štandardne na pive, tak si to povedzme, a vrátia sa domov a potom dostanú otázku, že ako bolo, tak zvyčajne odpovedete dobre, alebo normálne, alebo vlastne, lebo ten čas bol vyplnený v zásade ničím. Väčšina chlapov ide na pivo preto, že sa to tak nejak robí a nečaká od toho nič špecifické. Tak sme začali organizovať stretávanie mužov, ktoré bude mať vždy nejakú tému. A všetko ostatné tam k tomu môže byť. A teda to pivo alebo dve, ale za mňa nie je viac, aby tie reči ešte mali zmysel a význam, ale dať tomu stretnutiu nejakú tému, aby ten chlap naozaj riešil to, čo v živote ho nejakým spôsobom hryzie, alebo tlačí, alebo čo je pre neho výzvou. No a zistil som, že muži na to reagujú naozaj dobre. Áno, a čo tak chlapi, na čo sa tak najviac ťažujú? V čom by sme sa my ženy mali polepšiť? A toto ja zase nerad s chlapmi rozoberám. V momente, keď za mnou príde chlap a sťažuje sa na to, že je moja žena to, alebo môj šéf hento, alebo deti toto, tak ja razím znova nie z mojej vlastnej hlavy, ale myšlienku takzvanej, že extrémnej zodpovednosti alebo extrémneho vlastníctva, že muž, alebo človek, preložte si to akokoľvek chcete, a že muž je zodpovedný za všetko, čo sa v jeho živote deje. To znamená, že pre mňa začať vetou moja žena stále alebo moje deti nikdy znamená prehadzovať zodpovednosť na niekoho iného. Takže vtedy ho zastavím a poviem, no vráťme sa teda k tomu, čo ty. Takže akákoľvek sebaľútosť mužov v mojom okolí pre mňa nepripadá do úvahy. To, sebaľútosť je asi tá najhoršia ľudská emócia, vlastnosť. Mm-hmm. No tak ale mňa zaujíma vlastne aj to, že ako si udržať ten vzťah tak, aby naozaj fungoval, že čo tí muži
vlastne vyžadujú od tých žien, možno, viem, že to nemáte možno teraz rád, že keď sa muži sťažujú na ženy a neviem čo, ale tak možno aj také, ako keby rada pre nás, pre ženy, že ako sa my máme správať k tomu mužovi tak, aby to bolo teda v poriadku doma, aby ten vzťah fungoval. Ale možno z vášho hľadiska, vy to ako vidíte? Ja poviem, čo ja na sebe a nezaručujem, že to platí ešte na kohokoľvek iného, ale povedzme teda, že a toto je taká zvláštna téma, taká dichotómia je v tom, lebo poviem, že muži potrebujú uznanie. Tak ako si myslím, že ženy potrebujú vedieť, že sú milované, bezpodmienečné, tak muž potrebuje uznanie. A to myslím, že od detstva. Hej? To znamená, že ten chlapec od otca alebo od mami potrebuje poklepať po ramene a povedať, urobil si to veľmi dobre. Alebo, hej, tak toto bola fakt paráda. Hej? Muž, nejak tak fungujem ja. Na druhej strane, muži dnes, častokrát vo vzťahoch, mám k tomu jeden článok, ktorý sa volá, že tvoja žena nie je tvoja matka, vyžadujú uznanie za také tie najbanálnejšie veci. Ja neviem, že si poskladali ponožky alebo umýli riad. Za takéto hlúposti. Takže na jednej strane si myslím, že áno, muž potrebuje uznanie, potrebuje vedieť, že to, čo urobil, stojí za to. Na druhej strane sa to nesmie preniesť do extrému, kedy budem muža chváliť ako psíka za veci, ktoré sú absolútne štandardné a normálne. Takže mužov sa snažím posúvať v tomto. Ak už chcete uznanie, respektíve ak už príjmete nejaké uznanie, tak len na to zareagujte, že ďakujem, ale to je normálne. To je úplne v poriadku. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec, o ktorej si myslím, že muži potrebujú, je priestor. Lebo muži potrebujú iných mužov. Ja viem, že možno búram nejakú takú romantickú predstavu o tom, že teda moja žena je moja najlepšia priateľka. Áno, je, ale má to isté limity. A ja rád používam takéto príslovie, že oceľ sa brúsi oceľou a že muži rastú medzi mužmi. Aj to, čo znamená byť mužom, v zásade určujú muži okolo mňa. A preto si myslím, a dokonca sa nám tu podarilo v Košiciach stvoriť takú partiu, kde sa stretávame raz za mesiac, ktorú pevne verím, že hovorím pravdu, keď poviem, že manželky posielajú svojich mužov, alebo sú rady, že ich muži sa takto stretávajú a hoci je to v nejakom podniku, raz za mesiac naozaj strávime jeden celý večer spolu a hovoríme o tom, kto kde sa v živote nachádza a čo potrebuje. Čiže muži potrebujú iných mužov. Takže ešte raz, ak som hovoril, tak hovorím o nejakom uznaní a hovorím o priestore. To je pravda. To vnímam aj. A možno by sme našli, aj iné veci. To sú také prvé dve, ktoré mi napadnú. No, hovoríte o tom, že sa stretávate takto niekde, že proste na pive a rozprávate sa vlastne o tom, že kde sa v živote nachádzate, že sú dôležití tí muži v živote tých našich partnerov, ale sú aj takí kamaráti, ktorí mu neporadia veľmi dobre. A potom je to ťažké, hej? Lebo nie vždy všetci tí jeho kamaráti sú takí, ktorí mu poradia, aby išiel tým správnym smerom, ale sú aj takí, ktorí mu poradia nie veľmi dobre. A potom áno, to môže vlastne toto je oriešok. Vzťah, no? V momente, keď je chlap obklopený nejakými toxickými vzťahmi alebo niečím, čo ho vzťahuje dole, tak je problém. Ale to asi nevyriešime, lebo vždy sa stretneme s tým človekom, keď mi píše nejaký muž o tom, že by sa chcel posunúť ďalej. Povedzme, mi napíše nejaký 20-ročný mladý muž o tom, že proste by sa chcel posunúť v živote a chcel by tam disciplínu a chcel by niečo robiť a chcel by sa odsťahovať od rodičov, tak sa ho spýtam častokrát na to, že s kým sa vlastne stretáva, kým sa obklopuje. Sú to ľudia, ktorí v jeho okolí mu hovoria, že sa veci nedajú, alebo ako veci obísť, ako oklamať. No, v tom prípade sa neposunie nikam. A ja častokrát veľmi prísne, možno pre niektorých ľudí až príliš prísne poviem, že takýchto ľudí potrebuješ odstrihnúť. Ale vždy to musí začať uvedomením toho chlapa, že ja chcem byť v živote inde ako tí, ktorí sú, povedzme, okolo mňa. My častokrát, neviem, či to poznáte, keď sa stretnete, je nejaká stretávka zo strednej školy, povedzme, a stretnete sa s niektorými ľuďmi, ktorí hovoria tie isté vtipy, rozprávajú tie isté príbehy, a sú radi, že sa stretneme, pretože sa vrátia do času, kde bolo všetko fajn a kde boli
centrom a boli hviezdy a tak ďalej. A to je nebezpečné, zaseknúť sa v istom čase a žiť v ňom a neposunúť sa ďalej. Zaseknúť sa medzi tými istými ľuďmi, medzi tými istými priateľmi. A tým ja nechcem hovoriť o tom, že máme byť nejaký bezcharakterný, proste ísť po cieli a tak ďalej. Ale v momente, keď máte okolo seba ľudí, ktorí vás ťahujú dole, no kým si to uvedomíte, nie je cesty von. A keď si to uvedomíte, jediná cesta je odstrihnúť ich. Čiže treba si vyberať ľudí, ktorými sa obklopujem. Celkom určite. To je, myslím si, že jedna zo základných vecí. A môžem, a teraz, aby to neznelo elitársky, ja si môžem vybrať ľudí, ktorí sú odo mňa, a teraz, ako to povedať správne, ktorí sú, povedzme, slabší, alebo majú úplne iné životné priority a možno by ma ťahali späť. A ja sa môžem dobrovoľne rozhodnúť, že s nimi budem tráviť čas, pretože im chcem pomôcť. Ale to nie je rovnocenný vzťah. To je vzájomná pomoc, alebo to je moja pomoc pre nich. A je to úplne v poriadku. Ale ak chcete ľudí, respektíve ak chcete urobiť krok vpred, tak potrebujete ľudí, ktorí sú pred vami, ktorí vám pomôžu, ktorí vám povedia, ktorí majú životnú skúsenosť. Ja sám som dlhú dobu vo svojom živote pomáhal pri práci s bezdomovcami. To bolo moje rozhodnutie. A je to úplne v poriadku. Ale tí ľudia ma len málo čo mohli naučiť. A teraz sa naozaj nechcem vyvyšovať. Samozrejme som od nich prijal veľa vecí a videl som mnohé životné príbehy a dostal lekcie, ale ak chcem vybudovať niečo viac, tak potrebujem ľudí, mentorov, ktorí kráčajú predo mnou. A ja len dúfam, že to vyznelo správne a že tomu ľudia porozumejú. Áno, ja hádam, že každý to pochopil tak, ako by to malo byť pochopené. Myslím si, že hej. Vy ste hovorili o tom uznaní, že teda chlap potrebuje počuť to poďakovanie za každým, takmer by som povedala. A jedna taká známa blogerka, Zuzana Machová, hovorí, že tak zjednodušene povedané, že chlapov treba chváliť, krmiť a ľutovať. Čo je na tom pravda? No a teda, a povedzme, ja by som to všetko skresal. Ja dúfam, že chlapov netreba krmiť, aj keď, lebo to je presne to, že keď toto budete robiť dámy, a bolo to, vždy to zaznie tak položartom, ale to robia mamky svojim synom. Ak chcete mať doma veľké dieťa, tak áno, to treba robiť. A mnohé ženy, a teraz pardon, trošku vám zabrdnem do rybníka, tak pustíme tam takú šťuku, že mnohé ženy to urobia veľmi rady, budú mužov ľutovať, chváliť a krmiť, pretože v tom nájdu same svoju hodnotu. Že keby, a to je pre mňa také trošku strašidelné, že keby nie toho muža, tak tá žena nevie, kým je, nevie, čo vlastne v živote má robiť a vlastne jej celá hodnota závisí na tom, že on bude hrať dieťa a ona bude hrať jeho starostlivú mamu. To nie je rovnocenný partnerský vzťah a to nie je nič, o čom ste snívali, keď ste sa brali alebo zamilovali do seba. Pre mňa je partnerstvo o dvoch silných individualitách, ktoré tvoria tím. To znamená, muži nemajú hľadať v partnerkách svoje matky, a ženy nemajú hľadať vo svojich partneroch deti alebo niekoho, koho treba zachraňovať. Určite máte pravdu, ja s vami naozaj 100% súhlasím, ale ja by som aj povedala trošku tak akože provokačne, že sú to také novodobé filozofie, hej? Uh-huh. Všetko to súvisí vlastne s tým, že my sme boli vychovaní trochu inak. Až v dnešnej dobe, tuším, naše deti sú vychovávané trošku iným spôsobom, ako sme boli my. A veľa vecí si nesieme z toho detstva. A práve mnoho žien si nesie z detstva to, že sa musí o muža takto starať ako o malé dieťa, tak ako to robili ich mamky a babky, že jednoducho chlap si sadol a jednoducho ten jednoducho tam sedel aj hodinu, kým mu to jedlo nenaložila tá žena do toho taniera, že nie je schopný si ani to jedlo naložiť. Čiže mnohé ženy aj takto dnes žijú, aj chlapi, že jednoducho prídu domov a čakajú, že tá žena im proste vždycky bude po ruke, navarí. Dokonca im to k nosu donesie, hej? Čiže takto boli zvyknutí aj oni v detstve a myslia si, že tak je to správne, hej? Ale ako, samozrejme, no, tak by to nemalo ak byť. Ak sa na ten model pozrieme úplne, tak myslím si, že sme ho len deformovali. Pretože povedzme si, keby sme sa mali vrátiť k tomu, že žena donesie mužovi jedlo na stôl, čo samozrejme môže byť, ale tomu niečo predchádzalo. Ten muž pracoval manuálne celý deň niekde vonku. Čiže naozaj tvrdo drel, a mal za sebou, ja neviem, 10-12 hodín driny na poli alebo v horách, alebo okolo domu a tak ďalej. Takže prišiel domov a žena
mala tam svoju úlohu. Lenže my sme teraz tak troška vynechali tých 10-12 hodín na poli, muž sa vráti domov po 8 hodinách, z ktorých 3 hodiny za počítačom strávil na Facebooku. A tu teraz sa na mňa vrhnú všetci, ktorí netrávia na Facebooku žiaden čas, ale v poriadku, berte to ako príklad. Tak hrajú hry nejaké. A majú pocit, že teda sú strašne zrobení a unavení a že majú teda právo na plný servis doma. Nehovoriac o tom, že sme zabudli na to, že žena sa tiež vracia po 8 až 10 hodinách z práce. Čiže tá situácia nie je identická s tým, čo sa tu dialo pred 100 alebo 200 rokmi. Prebrať tento model bezmyšlienkovite je nesprávne. Ak chceš, aby ti, a teraz mi odpuste takéto patriarchálne myslenie, ale že ak chceš, aby ti žena nosila jedlo pod nos, tak v tom prípade nech ona je doma a ty pracuj 12 hodín a rozdielte si svoje úlohy tak. Ale nečakaj, že žena bude pracovať rovnako ako ty a potom sa o teba ešte postará doma. No presne tak to je, že vlastne možno mnohí muži to dnes ako keby tak nepochopili a každá žena, ktorá už takýto model doma nerobí, to znamená, že neobskakuje úplne toho chlapa úplne, tak ju vnímajú ako nejakú feministku alebo nejakú ženu, že emancipovanú, že čo si to dovoluje a neviem čo, ale naozaj dnes sa ten svet zmenil v tom zmysle, že niekedy tie ženy naozaj boli len doma. Boli tie gazdinky, starali sa len o deti a o domácnosť, ale dnes sú ženy jednoducho zamestnané a častokrát majú aj náročnejšie to zamestnanie psychicky možno, majú zodpovedné úlohy a tak ďalej a plus ešte samozrejme, ak majú deti, tak o to viac, lebo vždycky prioritne tá žena sa viac stará o tie deti, aj keď chlap by samozrejme pomáha a ako sa len dá, teda normálny chlap by jej mal pomôcť, ale predsa len, že to už nie je také ako kedysi, takže je to samozrejme, že tá žena nemôže byť pre toho muža slúžkou. Pre nás, respektíve pre mňa je toto taká nová výzva k tomu premýšľať nad, naozaj nad úlohou muža v 21. storočí, nad novým rozdelením. A myslím si, že to v tom rozdelení domácnosti alebo to, ako sa žije ten bežný život, sme trošku pokročili, aj keď ešte stále máme rezervy. Na druhej strane, ja nejakým spôsobom sa snažím aj cez portál Mužom.sk hovoriť o rovnosti medzi mužom a ženou a tomu by sme mali podriadiť to denné žitie, ale nerad hovorím o rovnakosti. Pre mňa je skvelé, že žena aj muž prinášajú do výchovy, do domácnosti, do tej vzájomnej dynamiky, aj do tej intimity dva úplne iné alebo rozdielne póly. Čiže v tomto je to skvelé, že ak nás teraz počúvajú nejakí muži alebo ženy, ktorí protestujú, že teraz akože všetko majú zmeniť, myslím si, že na jednej strane máme byť partnermi a tímom v tom, ako budeme prežívať každodenný život a môžeme sa tešiť z tej našej rôznosti, hej? Z tých emócií a z tej empatickosti, ktorú prinášajú vo väčšej miere ženy a možno z tej disciplíny a nejakej takého zacielenia a možno toho väčšieho obrazu, ktorý prinášajú muži. A znova, nechcem generalizovať, len hovorím o tom, aká je moja skúsenosť. Trošku sa vráťme predsa len ešte do tej minulosti, ako sme to trošku spomínali, že niektoré vzorce si my nosíme, hlavne z toho detstva. Mne sa páči, že vy otvárate aj také témy, ja som si pozerala váš portál aj o tom, že vlastne ako by sa muži mali správať k svojim deťom, k chlapcom a k dievčatám, pretože práve tam sa začínajú tie najväčšie problémy, ktoré si človek nesie do dospelosti a potom sa takto chová o vzťahoch ku kamarátom v práci a tak ďalej, lebo naozaj veľmi veľa vecí, ktoré sme si my prežili v živote, si nesieme potom do toho dospelého života a nevieme sa z toho niekedy vymotať, že čo vlastne máme robiť. Je to naozaj pravda, že žena, ktorá nebola v detstve milovaná svojim otcom, tak sa v budúcnosti hľadá, má smolu jednoducho na chlapov, lebo tak ako vy ste rozprávali o tom uznaní, ktoré chlap potrebuje od ženy počuť, tak aj tá žena, ktorá je zranená tým svojim otcom, potrebuje to uznanie počuť od každého muža, ktorého stretne v živote a vždycky mu bude niečo dokazovať, bude, môže makať na sebe aj na 150% a tým chlapom to bude stále málo, ale vlastne je to len jej problém, s ktorým sa ona musí nejakým spôsobom vysporiadať. A to sa týka aj chlapcov, ktorí nedostali dobrú pozornosť od svojho otca, tak potom v budúcnosti majú ťažké tie vzťahy a možno aj kamarátstva celkovo. Čiže čo vy radíte mužom? Že ako by sa mali tým svojim deťom chovať, tak aby to potom v dospelosti mali také normálne, aby z nich vyrásli takí zdraví, sebavedomí ľudia? Alfa a omega všetkého pri výchove a pri akýchkoľvek vzťahoch pre mužov, a je to obrovská výzva, je prítomnosť. Viete,
dámy, ktoré sú v manželstve, mi dajú asi za pravdu, že poznajú tú situáciu, keď hovoria svojmu manželovi niečo a ja som to, z toho vinný takisto a on má taký ten sklenený pohľad a hovorí len áno, nie. A v zásade mechanicky aj vie zopakovať poslednú vetu, ale celkom unikla pointa rozhovoru, že je to, že prítomnosť a sústredenie je podstata. Nie to, že či súhlasí so všetkým, alebo či má práve tú najlepšiu radu, alebo či vie zopakovať posledné tri vety. Vo vzťahu k deťom, vo vzťahu ku komukoľvek, pre mužov je alfou a omegou prítomnosť. To znamená byť tam. Častokrát ani nie učiť, ani nie, či chváli, alebo trestá, alebo či, je, či dáva jasné hranice, nejasné hranice, ale či je tam. Z môjho pohľadu neprítomný otec má veľmi veľký vplyv, či už fyzicky, alebo mentálne, alebo emočne. Akokoľvek neprítomný muž má deštruktívny dopad na život. A naozaj sa z toho musíme zbierať. A každý z nás vie možno, že zopakovať situáciu z detstva, keď otec niečo sľúbil a nebol tam a neurobil a nedotiahol to dokonca a tak ďalej. A to je zaujímavé, ako sa v nás táto stopa ukladá. Veď ako dospelí by sme si mohli povedať, že a dá sa to vysvetliť a neviem ako, ale predsa len v tom podvedomí našom to nejakým spôsobom ostáva. Takže prítomnosť je jedna z dôležitých vecí, ktorú si myslím, že by muži, otcovia mali robiť. No a teraz trošku taká súkromná otázka na vás, že čo si myslíte, aký ste vy partner, aký ste vy otec? Snažíte sa vy riadiť tým, o čom rozprávame sa celý čas? Ho, tak to teraz ide pod kožu, no. Dúfam, že som trošku ďalej, ako som bol pred 5 rokmi. Dúfam, že ešte stále nie som tam, kde budem o 10 rokov a že sa na tom snažím pracovať. Ja som kedysi žil, a viete, a už som o tom písal jeden článok, že žil som v takej tej predstave, viete, predsa len šéf-redaktor mužského magazínu, človek, ktorý sa venuje kondičnému a fyzickému trénovaniu, mám rád nože, mám rád box a také tie záležitosti. A keď sa nám narodil syn, tak som mal pocit presne, že to je nalinkované celkom dopredu, ako ho budem vychovávať, čo kedy sa stane v jeho živote a tak ďalej. A môj syn je autista. A zistili sme to nejakých 5 rokov späť asi. A vtedy vlastne som zistil, že moje predstavy sa nezhodujú s realitou. To bola pre mňa veľmi veľká rána, ale aj veľmi veľký impuls pre zmenu. Nie len vo vzťahu k môjmu synovi, ale aj vo vzťahu k mojej dcere. To znamená, jedna vec je užívať si ten spoločný čas a som vinný naozaj z toho, že nie stále to dotiahnem do konca, ale na druhú stranu správne nastaviť očakávania, aby som, hovorím to v článku a ten názov je, že môj syn nesplňa moje očakávania vďaka Bohu. Že vlastne som pochopil, že a to je teda ďalšia vec, ktorú ja radím otcom a mužom, aby neprojektovali svoje očakávania na deti, keď ich vychovávajú, ale hľadali ten ich potenciál, ktorý sa dá rozvinúť. Takže osobne sa snažím pracovať na tom, aby som bol prítomný a aby som správne nastavil očakávania. Ale musela by to sedieť moja manželka, aby povedala, ako to je naozaj. Občas do mňa podpichne, že pekný článok, ešte ho treba začať žiť. Tak je to pre mňa stále výzva. Áno, áno. No, zaujímavé veci rozprávate. Naozaj máte pravdu, že niektoré veci, ktoré si tak aj myslíme, že taký by sme chceli byť a nakoniec nimi nie sme. A ja mám veľa vecí v hlave takých výchovných, že no ale ja sa musím začať správať tak, ako tamtá mama, lebo ona to perfektne zvláda, ona má takúto trpezlivosť, ja tú trpezlivosť nemám, že musím to trošku tak ako, že ja potom každý večer sa prichytím pri tom, že zase som to nezvládla nejako. Ale možno my sami sa nejak pasujeme do takej role, možno si sami dávame taký kríž na chrbát, že nie sme dosť dobrí stále a že jednoducho si musíme stále niečo dokazovať a neviem čo, že možno my sami si to tak komplikujeme niekedy. No nie, nie je to tak, že vlastne ja mám pocit, že si kladieme naozaj takéto bremeno aj v rodičovstve, že ako byť, že viete, že existuje a asi to bude už nekonečná odisea, že bude stále existovať nejaká nová kniha, nejaký nový kurz, nejaký nový seminár o tom, ako byť lepší, najlepší a že vlastne žijeme s tým bremenom každý deň, že či dostatočne splňame požiadavky na rodiča roka, alebo ja neviem, na partnera roka. A pritom
to podľa mňa nie je vôbec také, jedno, také zložité, že tie veci sú jednoduché, respektíve by sme sa mali snažiť žiť ich jednoducho. Ja tomu rád hovorím, že sa to volá metóda KISS. Keep it simple, stupid. Hej, nechať veci tak jednoduché, ako sa dajú. Proste tá prítomnosť predsa nie je nič zložité. Nepotrebujem na to žiadne veľké psychologické rady, ani 10 krokov, ako byť prítomný. No to trošku možno odľahčím, aby sme neboli veľmi takí vážni. Tak napríklad ja, ale nielen ja, ale myslím si, že aj iné mami majú takú tendenciu tým mužom vyčítať, že preboha to, ako si ho obliekol, však vonku je chladno a on je takto naľahko oblečený, alebo to, čo si mu dal jesť, ty si mu aj neskontroloval, či je to horúce, alebo tak. A môj muž vždycky, za tako, keď mu takto vyčítam niečo, tak mi povie, že aspoň ho zocelím. Presne tak, presne tak. A je zaujímavé, nie? Že ako my na to reagujeme úplne, že muža napadne to, že zoceluje deti a mama má vždy ten taký akože put chrániť deti, čo je úplne super, lebo sa my dostávame, teda mužom sa uberá šanca zlikvidovať to svoje potomstvo a ženám zase pomáhame, aby to potomstvo vydržalo ešte nejaký čas aj dlhšie. Čiže naozaj tomu prinášame také a takú dualitu aj do výchovy. Ja to mám rád. Ale vždy ako chlap zase hovorím na takéto situácie, keď sa niečo nepodarí alebo to dieťa nejak oblečiem, že no a žije. Však prežilo. Však akože nie je to, že keď má zelenú čiapku a žlté nohavice, že by teda ako malo nejakú újmu psychickú alebo že to je príliš studené alebo príliš horúce, stále žije. Čiže misia splnená. Hej, a toto sa mi práve že páči, že my sme asi možno niekedy až také príliš vystrašené a možno až príliš berieme tie veci vážne a preto sú také jednoduché. Hej, ty môžu nám ja to ukážu, že je to úplne jednoduché. Ja sa veľmi rád učím z rozprávok a my akože rodičia, je taká rozprávka pre rodičov, volá sa, že Šípková ruženka a to je vlastne podľa mňa rozprávka o vrtuľníkových rodičoch, ktorí sa v istej chvíli zľakli, keď sa narodilo ich dieťa, že by sa mohlo stretnúť s nejakou zlou situáciou. Aj to je tá Šípková ruženka, nad ktorou je vyrieknuté, že v živote sa stretneš s veľmi zlými vecami. Tak sa rozhodnú rodičia chrániť tú Šípkovú ruženku, to svoje dieťa a nedovolia, aby sa v živote stretlo s niečím, že sa poreže alebo pichne, že zažije nejakú bolesť. No a tá ruženka v puberte toho má plné zuby, ujde z domu do nejakej veže a tam sa stretne s nejakým zlom, tam prvýkrát pocíti bolesť. A zo šoku, z toho zla, z tej bolesti, ktorú nikdy nezažilo, upadne do kómy. Hej, do takej bdelej kómy nejakej. A spolu s ňou aj všetci sú z toho zrození. A pre mňa je to veľké memento pre rodičov, táto rozprávka, keď si hovorím, že no, to sa mojim deťom nesmie stať, aby sme ich chránili do takej miery, že niekde v 20-tke vyletia do sveta, stretnú sa s niečím, s nejakou prvou fackou od života a tak ich to vyradí, že nebudú vedieť, že kde je sever. Čiže nám, rodičom, je toto veľký taký vstýčený prst, že pozor na to, aby ste svoje deti nechránili príliš. Tak. No, ja by som sa s vami tuším dokázala rozprávať ešte ďalšie hodiny, ale samozrejme máme nejaký ten vyhradený čas, takže veľa zaujímavých, inšpiratívnych vecí, slov, myšlienok tu odznelo. Ja som veľmi vďačná za to, že ste prijali pozvanie. A určite budú ďakovať aj všetky naše poslucháčky a poslucháči, ktorí si tento podcast vypočujú. Takže máme nový akčný muži podcast. Dúfam, že ho budete počúvať aj s zaujímavými mužmi, ktorí nám majú čo povedať. Takže ďakujem ešte raz, no a želám veľa energie, veľa zdravia a aby mužom SK ste rozvíjali v takomto správnom smere, aby vám to fungovalo, aby to malo taký dobrý dosah na tých ľudí. Ďakujem za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. Tak možno niekedy v podcaste Mužom.sk.